predpokladám, že ste sedli s veľmi štandardnými situáciami, tak bol to zámer, alebo to tak vyšlo? Bola to úplná náhoda, práve opak, my sme sa skôr venovali tým defenzívnym, lebo sme videli, že súper má v tých štandardných situáciách veľkú silu. Veľa tých rohov kopu natlačených v bránkovom území a na to sme sa pripravovali a paradoxne presne opak sa stalo, že sme my skorovali z dvoch rohových kopov a treba uznať aj to, ako sme ich kopali. Bola to naozaj veľmi dobrá technika kopu a sme radi, že sme si pomohli štandardnými situáciami. Verím za Dankovič Vagovi, v podstate od všetkých troch mal prsty potom straka, takže práve ich vnímate ako tých kľúčových hráčov. Nerad by som hovoril, že kto, samozrejme, dneska to padlo na Denisa Adamkoviča, čo sa týka nejakej produktivity, ale neuveriteľnú prácu urobil na hrotovej pozícii Lukáš Mikulaj, strední obrancovia. Nerad by som, každý ten hráč podal svoj maximálny možný výkon a za čo im patrí uznanie od nás, od realizáku, takže ja si myslím, že o individualitách to nebolo, ale skôr celotímovo. Odveta samozrejme bude ešte ťažká, pretože mohli ste dnes vyhrať aj vyšším rozdielom, ale budete si to musieť tam ešte odvrieť proti fyzicky silnému superovi, takže ako to vnímate? Odveta bude veľmi ťažká, my sme aj vedeli, že asi dnes sa nerozhodne ten zápas. Možno, že sme uleteli práve na začiatku toho druhého polčasu myšlienkami, že by sme to mohli dneska aj zavrieť ten zápas a nakoniec je to otvorené, je to jeden gól a ako ste aj vypovedali, tá sila, hlavne fyzická, tých vrchných hráčov Brna je enormná. Myslím si, že bude to zaujímavý zápas aj v Brne a uvidíme, koľko divákov príde a vidíte na tých mladých chlapcov, že s nimi to robí diví tí diváci. V začiatku druhého polčasu, kedy prišlo k tomu, na čo sme hráčov upozorňovali v rámci tej prestávky, že potrebujeme 10-15 minút zvládnuť, možno aj remizovať tých 10-15 minút, aby sme si udržali ten dvojgólový náskok na druhej strane, ale treba uznať aj kvalitu supera a tie individuality, ktoré mali. Ale sme spokojní, je to polčas, máme lepšiu východiskovú pozíciu, ale určite máme na čom pracovať, aby sme sa zlepšili ešte do ďalšieho zápasu. Napokon tento týždeň dobrý pre mládežnícky slovenský futbal. Slovan získal v Žirone svoj prvý bod, víťazstvo, takže ako to vnímate aj z takého globálneho slovenského pohľadu, že sa darí robiť dobré meno? Tak ja to vnímam hlavne ako veľkú vec z pohľadu toho napredovania tých chlapcov aj do budúcnosti, pretože môžeme sa snažiť akokoľvek, ale na hlavnom ihrisku sme hrali, pred divákmi sme hrali, určite aj chlapci zo Slovana, sú to úplne iné zážitky, tá motivácia je oveľa väčšia, samozrejme na nás tréneroch je, aby boli motivovaní stále takto, ale to prostredie vnímajú úplne tí hráči inak a ja som rád za to, že sme mohli hrať dnes pred toľkýmito divákmi a ja dúfam, že keď to bude všetko dobre, ako si želáme, tak tých divákov môže byť ešte aj stále viac. Jednoznačne. My sme aj po tom prvom gole, keď sme dostali, chceli od hráčov, aby sa znova koncentrovali a snažili sme sa ich podporovať. Nesnažili sme sa panikáriť. Super v druhom polčase zmenil systém hry. Prešiel z trojobrancového na štvorobrancový. A tam si myslím, že aj im bol vlastnejší ten systém. Takže uvidíme, s čím prídu do odvety, ale toto bola určite zmena, na ktorú sme chceli reagovať a možno sme mohli reagovať aj lepšie. V rámci prechodu do A-tímu, tak už tu nám boli chlapci štyria, ktorí sú už v A-tíme a viacerí z ročníka 2006 chodia do tréningového procesu za A-tímom, čiže je to dobre, pretože aj členovia realizačného tímu realizačného Ačka boli na zápase, boli tu všetci hráči Ačka, čiže cítili sme podporu celoklubovú a ja si myslím, že aj to zvýšilo motiváciu našich hráčov, aby sa ukázali pred týmito trénermi, pred majiteľom klubu, čiže ja som za nich rád.